Mentálne premýšľanie je, keď sa vaša myseľ zasekne v prehrávaní tých istých myšlienok dookola, takmer ako pokazená platňa. Niekto sa môže donekonečna vrácať k konverzácii, chybe alebo scenáru typu čo keby, bez toho, aby sa priblížil k záveru. Často sa to javí ako riešenie problému, ale namiesto pokroku vytvára slučky, ktoré živia úzkosť a pochybnosti o sebe. Ľudia premýšľajú, pretože mozog túži po riešení. Chce pochopiť, čo sa stalo, alebo predpovedať, čo by sa mohlo stať. Namiesto toho, aby prinášalo jasno, premýšľanie ich drží uväznených v minulosti alebo v predstavovanej budúcnosti, čím odčerpáva energiu a sústredenie z prítomného okamihu. Psychológia ukazuje, že premýšľanie súvisí s úzkosťou, depresiou a stresom, pretože zväčšuje negatívne emócie, namiesto toho, aby ich uvoľňovalo. Prerušenie cyklu si často vyžaduje presunutie pozornosti prostredníctvom cvičení na uzemnenie, písania denníka alebo všímavých rozptýlení. Kľúčom je naučiť sa, že nie každú myšlienku treba vyriešiť, niektoré je jednoducho potrebné uznať a uvoľniť.